Dozvedeli sme sa veľmi zaujímavú informáciu, a to konkrétne takú, že čoraz viac ľudí preferuje nákupy na západe. Či je tomu naozaj tak? Sme sa rozhodli zistiť. Môžem sa opýtať, prečo chodievate nakupovať na západ? Viete, čo, chodíme sem radi s detičkami, lebo je tu veľmi veľa detských obchodíkov s oblečením, s hračkami a je tu veľa detských kútikov, takže nakúpime si aj my maminy a sú tu aj akcie pre deti, takže preto. Tak pozrite sa na mňa, na mne to je snáď vidieť, veľmi, veľmi dobre tu varia. Je tu chutné jedlo, takže aj cenovo prístupné. Prečo navštevujete nákupné centrum na západe? Pretože na západe je nový bazén, ktorý má špičkovú európsku úroveň. Okrem skvelých nákupov si tu stále užijem kino s kamoškami, najväčšie plátno IMAX, je to fakt skvelé. Vzhľadom k tomu, že som celý život aktívne športovala a šport ma baví, tak veľmi rada sem chodím do nákupného centra, kde si môžem nielen nakúpiť, ale aj dobre zacvičiť. Navštívim rada toto nákupné centrum z tých dôvodov, že je tu možné navštíviť rôzne výstavy, podujatia s rôznym zameraním, napríklad pre záhradkárov, potom sú to rôzne hudobné vystúpenia, atrakcie pre detičky. Také široké využitie pre celé rodiny. Preto neváhajte ani vy a príďte si užiť nákupy do najzápadnejšieho nákupného centra Bratislavy, Borimol.